Pekný hokejový večer všetkým fanúšikom našej Tipo z Extraligy. Vítam vás pri sledovaní zápasu 37. kola medzi HC Košice a DVTK Jegeš Medvek Miškovec. Cesta bola uzavretá v strednom pásme pozornou košickou obranou, tak teraz niečo mohol zmeniť hostujúci Siráni, ktorý išiel do zakončenia. Andersonová zlá rozohrávka poslala dopredu Adama Lapšanského. Beluš aj má výbornú futbalovú techniku, neraz to dokázal. Poirier vysunul Klhúvka, jeho strela mierila. Revaj získava priestor, pekná otočka na kruhu. Revaj je už za bránkou, pred bránou číha Lapšanský. Lapšanský teraz to posúval, chcel to poslať do brány. Pekne prenechal puk Poirier. Ružička a je to gól. Veľmi pekná akcia košických hráčov. Emil Poirier to výborne vymyslel, naservíroval presný puk na hokejku Pavla Klhúvka. A jeho mužka bola v tomto prípade veľmi dobrá. Tak možno ešte nejaká záverečná strela. Ružička, ten vie dobre vypáliť. Beluš takisto a je to gól. Tak si to predstavte nakoniec. Sa to stáva realitou. Balint Magoši, tesne predtým, ako sa mal vrátiť do hry, pozeral sa na gólovú akciu súpera. A vyzerá to tak, že Žiga Pavlin je tým úspešným strelcom gólu na 2-0. Úplne voľný Anderson si robil priestor na strelu, môže to teraz zopakovať. A teraz oprávnená radosť na strane hostí z Miškovca. Znížené 2-1. A sme zvedaví, aký smer naberie tento zápas. Miškovec dosiahol kontaktný gól. A prakticky vrátil svojich spoluhráčov do diania. Milý, a je to gól. 3-1. Raketová odpoveď od Celiarov. Juraj Milý dáva gól s poradovým číslom 3. A to iba po 20 sekundách od momentu, kedy Riečický prvýkrát bol prekonaný. Takže Miškovec si teraz nedal pozor na zadné dvierka. Prihrávka Revaja nebola presná aj z toho dôvodu, že košickému útočníkovi sa zlomila hokejka, ktorú necháva na ľadovej ploche, a tak hostia môžu teraz zautočiť. Veľká príležitosť a je to gól. Výborný dôraz v predbrankovom priestore. Karol Čáni, 3-2. Čas 27:20. Košice Miškovec od tejto chvíle 3-2. A tu je Karol Čáni, ktorý sa postaral o... Ale napriek tomu puk na svojho keke majú domáci. Beluš robí chybu, potrestá to môže Volker. Výborný obranný zákrok, ktorá prišla na ľadovú plochu v polovici zápasu. Okamžitá strela, dorážka a je tu gól. Tak predsa 3-3. Silár Rokali zúročil delovku Kiša od modrej čiary. Košičania nedokázali tento puk upratať do bezpečia a s 36-kou z radou hostí sa gólovo pomstil Szilárd Rokali. Wers. Dorážková snaha hostí, dvojnásobná. Rundkvi zatiaľ neposiela nikomu puk, teraz dokázal preniesť hru na druhú stranu. Veľká príležitosť. Lapšanský sa pekne otočil. Dale teraz prepadol proti Andersonovi. Anderson mohol potrestať zaváhanie košického skúseného obrancu. Dominik Riečický si však zaslúži pochvalu za svoj zákrok. Chovan. Revaj sa drzo natlačil medzi Wersa a aj Bukora. A je z toho nakoniec štvrtý košický gól. Akcia úspešne dotiahnutá do zdarného konca. Revaj sa takto drzo natlačil medzi Wersa aj Bukora. Hosťom sa to už podarilo, keď dokázali streliť gól na 2-1, potom stiahli z 3-1 na 3-3 a teraz dostali gól Rundqvist, Esterberg a je to nakoniec gól, tak si to predstavte, 4-4.
Tak toto sú naozaj smolné okamihy pre Košičanov. Dnes už ďalší krát dostávajú gól. Vlastne zo svojej nekoncentrovanosti. A Kyle Oosterbeek. Rokali. Pekne vystrelil. No a tu ešte zatiaľ nevieme, ako sa tento zápas skončí. Možno teraz Vaš strelí piatý gól hostujúceho tímu. Výborne ho vychytal Riečický. Ešte Volker iba do bočnej siete. Tyčka. Teraz mali hostia šťastie. Klhufek. Na úvodné buly v predĺžení Klhufek versus Galanis. A Klhufek okamžite vyšartoval dopredu a je to aj rozhodnuté. Po 6 sekundách hneď prvá strela na bránku. Znamená ukončenie tohto zápasu. Pavel Klhufek dnes dvojgólový strelec. Takže hostia si ani nepipli v tomto predĺžení. A určite sami tomu nechcú veriť.